Už 21 rokov má zapálené tetovanie na hrudi. Preboha, to čo si so sebou porobil? Na to ťa nahovorila ona, čo? Pacient kolabuje na iske. Ja neviem, či mi ju hneď dajú. Chceš ju alebo ne? Odvolávam ťa z prípadu Belákovej. Yes! To nemôžeš. To nie je vaša dcera. Ja sa jej nevzdám. Manželka hovorí, že ide o predávkovanie benzodiazepínmi. To je moja vina. Ja som ho zabila. Čo je? Neviem. Čo sa stalo? Nemocnica. Vo štvrtok o 20:40 na Jojke.